Blízko mesta Šatoraj Uhel sa nachádza historické mesto Šarošpatá, ktoré je známe svojou históriou. Nájdete tam krásny vodný hrad, nájdete tam líceum, v ktorom pôsobil Ján Amos Komenský a mnoho ďalších krásnych historických budov. 15 kilometrov od Šatoraj Uhela sa nachádza aj malá dedinka, ktorá sa nazýva Paláza. V tejto dedinke funguje malá lesná železnička. Je to príjemné spestrenie v letných horúcich dňoch nasadnúť do starého vozňa a nechať sa unášať starou lokomotívou po lesných zákutiach. Niekoľko kilometrov odtiaľ, zhruba ďalších 15 kilometrov ďalej, sa nachádza krásna zrúcanina hradu na skalnatom Bralek a je to dedinka Fízer. Pár kilometrov odtiaľ sa nachádza ďalšia významná lokalita, ktorá sa nazýva Holoháza a táto Holoháza je známa výrobou keramiky. Takže všetci milovníci keramiky, určite nás navštívte toto mestečko. 30 km odtiaľ sa nachádza mesto Tokaj, ktoré leží na sútoku dvoch riek. Prvá rieka je Bodrog a druhá je Tisa. Toto mesto je známe svojou vinohradníckou tradíciou. Nájdete tam množstvo vinohradníckých pivničiek, krásnych budov, je tam pekná synagóga a krásne zákutia. Ďalšie veľké mesto, ktoré je vzdialené asi hodinu a pol, teda nejakých 45 km od Šatoraja Uhel, je mesto Neredháza. V tesnej blízkosti tohto mesta sa nachádza veľké letné kúpalisko s krásnou travnatou plochou a množstvami atrakcií. Okrem toho je tam aj malý akvapark a v blízkosti tohto akvaparku sa nachádza druhá najväčšia zoologická záhrada v Maďarsku. V tejto zoologickej záhrade sa pravidelne usporiadávajú vystúpenia tuleňov, takže to vrelo odporúčam, najmä pre rodiny s deťmi. Takže vám prajem krásne zážitky v týchto mestečkách.